Ďakujem. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Áno, trošička mi možno kradneš moju prezentáciu, ale budem sa snažiť doplniť práve tie zaujímavé informácie. Na úvod možno len taký stručný prehľad k pár pojmom. Možno ten najdôležitejší je teda ešte raz si zopakovať, čo je teda predmetom agregácie. Je to teda činnosť, ktorá kde agregátor zlučuje flexibilitu primárne za účelom túto flexibilitu predávať na energetických trhoch, prípadne trhoch s podpornými službami, prípadne ho využívať na reguláciu odchýlky vo vlastnej bilančnej skupine. Čiže z tohto vlastne vyplýva tá podstata, ktorou by sme sa vlastne pri agregácii flexibility mali v mojej prezentácii zaoberať. Už tu dnes bolo spomenuté to nejaké základné členenie agregátorov. Integrovaný agregátor to je vlastne uh, princíp agregácie flexibility, ktorý tu máme už dávnejšie a vôbec nesúvisí s príchodom EDC je to uh, agregácia flexibility, kedy agregátor zároveň teda uh, zodpovedá na daných odberných miestach za odchylku a uh, vôbec to nezávisí od toho, či a, a aktivuje flexibilitu alebo nie. Ten nezávislý agregátor uh, je to režim, kedy na odbernom mieste dochádza k oddeleniu uh, dodávateľa, respektíve výkupcu a agregátora flexibility a agregátor zodpovedá uh, za odchylku len v čase, kedy je aktivovaná flexibilita. Uh, ja by som uh, v ďalšej časti prešiel uh, môj náš názor na koncept agregácie flexibility, tak ako to realizujeme v našich riešeniach. Ja keď som si pripravoval túto prezentáciu, tak som si uvedomil, že my už vlastne v roku 2006-2007 sme takýto koncept prvýkrát skúšali a aby sme teda nezačínali s niečím malým, tak zrovna s tým najväčším, najväčším možným agregačným blokom alebo teda virtuálnym blokom. Tá paralela tam bola vlastne v súvislosti s poskytovaním služieb výkonovej rovnováhy alebo teda podporných služieb, kde vlastne sme vyskúšali koncept, kedy z riadiaceho systému SEPSu chodil. A chodila požiadavka na, na, na regulačný výkon, či už teda v rámci sekundárnej alebo terciálnej regulácie, ako jedno číslo a vlastne riadiaci systém rozdeloval toto na jednotlivé lokality, v zmysle nejakých ekonomických pravidiel samozrejme so zachovaním zachovaním požiadaviek na kvalitu a, a naplnenie služieb. tento koncept sa potom následne pri poskytovaní podporných služieb v rámci nejakých ďalších virtuálnych blokov vyskúšal vyskúšal alebo teda používal ešte ešte viackrát a tým som iba chcel povedať, že že ten ako keby, princíp agregácie a smerom dole na možno menšie zdroje, sme sa snažili pretaviť aj toho do, do do našich riešení, ktoré implementujeme u našich zákazníkov a a tu by som možno stručne prešiel ten, ten základný princíp. V strede, alebo teda základný prvok je samozrejme centrálny dispečing alebo nejaký riadiací systém pre agregátora flexibility, ktorý na jednej strane zabezpečuje riadenie výroby a prípadne dodávku, dodávku podporných služieb, ale samozrejme aj funkcie regulátora bilančnej oblasti za účelom a riadenia a odchýlky. Smerom uh, k poskytovaniu podporných služieb sú tam samozrejme uh, tie časti systému, ktoré sú označené ako terminály ACDR. Máme tu naznačené riešenia smerom k SEPSu, ale máme implementované aj smerom k ČEPSu, uh, ktoré zabezpečujú na jednej strane interfejsy voči uh, riadiacemu systému uh, um, uh, systémového operátora, ale aj, samozrejme, všetky tie komunikácie a odteňujú nejaké tie špecifika riadenia a komunikácie s jednotlivými technológiami, či už sú to kogeneračné jednotky, či už sú to baterky. Uh, samozrejme, takéto riešenie Uh, musí byť do veľkej miery podporené uh, ďalšími systémami. Na jednej strane je to obchodný systém, v prípade teda uh, zapojenia OZ do, uh, do nejakého agregačného bloku uh, a do bilančnej skupiny je samozrejme dôležité mať tam zakomponované predikcie. Uh, s, veľmi dôležitý je systém prípravy prevádzky, či už s funkcionalitami, s funkcionalitami optimalizácie nasadenia, alebo aj bez, ale hlavne s, s množstvom integrácií smerom na obchodné systémy, systémového operátora, ako je DAMAS alebo teda MMS systém. Z pohľadu takéhoto riešenia je veľmi dôležitá funkcionalita vyhodnotenia podporných služieb, tak aby agregátor pri dodávke podporiek mal mal v podstate online informáciu o tom, či plní kvalitu a z pohľadu dodávky, dodávky tohto regulačného výkonu. No a keďže vlastne takéto riešenie pre agregátora je stále riešenie, ktoré sa neustále vyvíja a rozvíja a pripájajú sa tam ďalšie lokality. Je veľmi dôležité to riešenie budovať tak, aby jeho súčasťou bolo nejaké testovacie a vývojové prostredie, nakoľko uh, je asi nemysliteľné v podstate robiť nejaké neustále technologické výpad uh, odstávky takéhoto riešenia len kvôli tomu, že tam chceme nasadiť ďalšiu lokalitu alebo nejaký ďalší, uh, ďalší zdroj zapojiť do nášho agregačného bloku. Keďže sme tu spomínali už veľakrát o OKTE tak v podstate z dôvodu teda podpory možnosti nezávislých agregátorov, agregátorov tak do takéhoto riešenia je nutné vlastne zaintegrovať aj rozhrania pre integráciu z OKTE Určite sú tam rôzne integrácie smerom na obchodný systém alebo prípravu prevádzky, ale m, asi tá najdôležitejšia je samotná aktivácia flexibility. V tomto prípade ale, ale nejde ani o to, aby sme aktivovali flexibilitu na nejakom vzdialenom zdroji prostredníctvom EDC, ale je to vlastne ten signál, kedy hovoríme prostredníctvom EDC, že na danom odbernom mieste alebo na danej technológii bude ak bude dodávaná flexibilita a vlastne v tom okamihu dochádza k tomu rozdeleniu zodpovednosti za odchylku medzi dodávateľa a medzi samotného agregátora. Keďže sme tu už spomínali toho nezávislého agregátora, tak na to, aby nám mohol na našom trhu fungovať, bolo zavedené OKTE EDC, Posledné týždne sa veľakrát spomínalo na rôznych konferenciách a dneska sme už o ňom počuli všeličo. Ja z pohľadu agregácie flexibility iba, flexibility iba jednoducho naznačím, že v podstate tá problematika vôbec nie je jednoduchá. A keď sa tu bavíme o množstve hráčov, ktorých sa agregácia flexibility dotýka, tak keď pôjdem z tej hornej časti, okrem teda OKTE operátora, ktorý vlastne za tým EDC musí, musí byť, tak máme tam určite poskytovateľov flexibility, máme tam samotného agregátora, Máme tam dodávateľa, na ktorého agregácia flexibility má zásadný dopad, pretože musí sa dozvedieť o tom, že tam nejaká flexibilita sa zrazu na jeho odbernom mieste deje, dodáva, bude zúčtovaná na iný subjekt zúčtovania. To máme na tej ľavej strane, čiže dochádza k rozdeleniu subjektu zúčtovania dodávateľa a subjektu zúčtovania agregátora. No a ešte samotný proces agregácie e, prostredníctvom alebo formou nezávislej agregácie je podmienený... E, tým, aby vlastne na danom odbernom mieste bola vôbec možná uh, aktivácia, flexibility. A to je možné samozrejme iba v okamihu, kedy, kedy, tam nie je nejaká odstávka, výpadok alebo nejaká porucha. A o tom nám posielajú informácie do, do OKTEDC, prevádzkovateľa distribučných spoločností, ktorých, uh, ktorí vlastne prostredníctvom uh, semaforu posielajú uh, tieto data a Uh, prípadne blokujú, uh, blokujú, samotnú aktiváciu v období, kedy to nebude možné. Uh, samotná aktivácia, uh, agregácia flexibility, uh, tak ako vlastne pre nezávislého agregátora, uh, v rámci EDC bude, a možno dnes už čiastočne aj je implementovaná. Uh, rozdielil by som mu na dve časti. Prvá je agregácia flexibility na odberných miestach. Uh, Tieto funkcionalita, ktorá už uh, od 1.10. plnohodnotne funguje, dnes máme v systéme viacerých agregátorov. Z pohľadu tej metodiky, je to metodika postavená na tvorbe baseline na základe historických odberov alebo historických dodávok na danom odbernom mieste. Je to metodika, kedy baseliny sa vytvárajú nejakými štatistickými algoritmami a následne sa teda vyberá tá najvhodnejšia, najpodobnejšia. A samozrejme, je to metóda, možno troška univerzitná, ale treba si ju možno naštudovať, pozrieť sa, sú tam nejaké špecifika. Je dnes pripravená a je dnes v dispozícii v rámci OKTE EDC. Ďalším bodom je agregácia flexibility na technológiu. Je to možno téma, ktorá je po diskusiách s agregátormi oveľa viac zaujímavejšia a očakávaná. Ja verím, že... K nasadeniu tejto funkcionality dôjde niekedy na prvome rokov, teda ak uh, nedôjde k nejakému, uh, nejakej zmene na strane, na strane uh, stratégie Okte. Uh, stručne by som uh, doplnil uh, pár slajdami informáciu o tej baselineovej metóde. Uh, tu je príklad uh, nejakého uh, historickej spotreby na nejakom odbernom mieste. Vidíme, že v podstate uh, tá, tá volatilita spotreby je tam relatívne vysoká, možno to odberné miesto je nejaké píkové, možno viac hátečkové. Keď sa na to pozrieme, systém na základe, na základe algoritmov vygeneruje normálnu baseline, tá sa generuje uh, každý deň, myslím 9.30 na, na zajtrajší deň a zverejní vlastne ju v rámci okTDC pre každé odberné a odozdávacie miesto. Uh, tu je len krátky prehľad, ako takéto baseliny v systéme vznikajú. Dnes je to mm, pripravené spôsobom, že OKTE, EDC, pre každé takéto zaregistrované odberné a odozdávacie miesto uh, vypočíta 7 variant, uh, tu je stručný popis tých algoritmov, plus existuje možnosť zavidovať baselinu agregátora a dodávateľa a na základe nejakého štatistického vyhodnotenia a ukazovateľa mape vybere tú najvhodnejšiu, najvhodnejšiu verziu, ktorá je použitá pre nasledovný deň. Tu je vlastne potom informácia, čo sa deje v dni D plus 1. Čiernou čiarou je naznačená kryvka, kedy, kedy dochádza k spracovaniu reálne nameraných údajov, ktoré pošlu pds a mds vlastne do systémov OKTE. Uh, Žltý štvorec nám uh, indikuje obdobie, kedy došlo k aktivácii flexibility. 4-4 uh, hodiny pred samotnou aktiváciou dochádza k, uh, k, k kalibračnému výpočtu. Využijú sa teda 4-15 minúty s nejakou váhou a na základe tohto kalibračného výpočtu sa použije uh, nejaký multiplikátor, ktorý sa aplikuje na pôvodnú normálovú baseline a vzniká nám z toho červená kalibrovaná baselina. Uh, rozdiel medzi tou červenou kalibrovanou baselineou a reálnou dodávkou alebo reálnou, reálnym odberom je teda potom dodaná flexibilita. Uh, to je vlastne to, čo uh, vyhodnotí OKTE a priradí do uh, bilančnej skupiny uh, subjektu zúčtovania samotného agregátora flexibility. Uh, uh, Viackrát sme tu spomenuli aj v tých mojich predchádzajúcich slajdoch sa uh, objavil pojem ako agregačný blok. Uh, je to vlastne pojem, ktorý uh, sa tu tak nejak skloňuje, ale formálne sa asi zavedie v najbližšom období. Uh, prebiehajú o tom v podstate nejaké dohody medzi SEPS a OKTE. Uh, ten princíp by mal byť taký, že zaregistrovaním agregačného bloku OKTE prideli EIC kód tomuto agregačnému bloku. Agregátor pri definícii agregačného bloku sa teda rozhodne, že či tam bude vyhodnocovať flexibilitu uh, na na samotnú technológiu, alebo to bude na odberné odovzdávacie miesta tou metodou baseline, ktorú som pred chvíľkou prezentoval. Ak samotný agregačný blok bude určený na dodávku regulačnej elektriny, tak sa k nemu a k jeho nastaveniu a parametrom bude určite vyjadrovať aj SEPSKA. Uh, SEPS teda následne bude vyhodnocovať tú regulačnú elektrínu. No a uh, čo samozrejme platí, je, že jeden agregačný blok bude mať jeden subjekt zúčtovania za odchylku z agregácie flexibility. Čiže to je ako keby princíp, uh, no, alebo teda základné pravidla pre vytváranie agregačného bloku. A uh, za, pre, prešiel by som teda uh, k záveru tej mojej prezentácie. Keďže som to išiel v dvoch streamoch, troška som sa dotkol riešení pre agregátorov flexibility, ale takisto som hovoril o, o samotnom Okte EDC, tak uh, možno len z pohľadu Okte EDC a podpory agregácie flexibility, čo nás čaká v najbližšom období, uh, podpora už spomínaných agregačných blokov, podpora hm, evidencie baseline pre agregátora a dodávateľa, Uh, tu možno povedať, že v podstate táto funkcionalita by už mala byť nasadená aj v súčasnosti v produkcii, takže, takže je to možno len taký troška marketing, že ak niekto uh, chce využívať túto metódu, tak už je schopný zasielať aj uh, baseliny zo, zo strany agregátora alebo dodávateľa na danom odbernom mieste. No a už viackrát spomínané rozšírenie automatizácie uh, v zmysle agregácie flexibility, čiže nové vlastnosti, nové funkcie z pohľadu externej uh, výmeny teda externých rozhraní a výmeny údajov medzi systémami uh, EDC a systémami agregátorov flexibility. To, čo nás čaká od prvého prvý, je ešte reťazenie odchylky. Uh, viackrát sa to tu určite skl uh, skloňuje, možno v súvislosti s dodávkou elektriny. Uh, určite sa to dotkne aj agregátora flexibility. Uh, to znamená, že aj agregátor flexibility bude môcť vlastne preniesť zodpovednosť za odchylku na ďalšie subjekty a Uh, veľmi podobným spôsobom, ako to uh, bude realizovať dodávateľ. A snáď už len posledný slajd, uh, ktorý by mal zhodnotiť uh, zase z pohľadu tých samotných agregátorov flexibility a našich riešení, ktorých u nich implementujeme. Uh, naše riešenia sú komplexné práve pre pokrytie uh, všetkých funkcií, ktoré agregátor flexibility chce využívať. Uh, Prečo to tak je? My to vnímame, že v podstate medzi tou agregáciou a uh, IT je veľmi, veľmi úzka, úzka previazanosť. Uh, keď sa dneska pozrieme na pripájanie nových zdrojov, ktoré je potrebné do takýchto agregačných blokov uh, pripájať, tak je tam veľký presah na, na rôzne uh, komunikačné protokoly, uh, samotné vytvorenie pripojení uh, na a rôzne riadiace jednotky, keď hovoríme o uh, budovaných uh, zariadeniach na zelenej lúke, tak možno sa tam dá vytvoriť, ne, dať nejaká nová komunikačná riadiaca jednotka, ale často sa využíva flexibilita, ktorá už existuje a uh, tam sa nachádza všeličo naše, náš systém ktorý je základ pre tieto riešenia, dnes podporuje viac ako 110 komunikačných protokolov, ktoré je možné využiť práve pri, pri integrácii takýchto technológií do uh, takýchto systémov. No a samozrejme slovko digitalizácia v tomto prípade uh, smerom k obchodným procesom, keď si dnes pozrieme, čo vlastne všetko agregátor flexibility musí, musí realizovať, či už začneme procesom vytvárania nejakých ponúk, ktoré už dneska nie sú úplne bežné ponúky, ale sú výsledkom rôznych matematických optimalizácií, ako sme videli pred chvíľočkou, uh, rôzne softwarové integrácie, či už sa bavíme o riadiace, integrácie na riadiace systémy, uh, či už SEPSu alebo ČEPSu, integrácia na obchodné platformy Damas, integrácia na systémy OKTE, už spomínané EDC, alebo teda systémy ISOT, ISOM, ISZO, spracovanie rôznych meteodát, či už skutočných, alebo teda rôznych predpovedí počasia. No a nesmieme opomenúť ani to prepájanie trhov, dnes vlastne postupný prechod pomaly už ku kontinuálnemu obchodovaniu, prechod na 15-minútové intervaly a dnes na inom mieste Slovenska diskutovaná téma Marie Picasso, ktorá vlastne určite všetkých agregátorov flexibility veľmi zaujíma. A toto všetko má vlastne padnúť na plecia tých ľudí, ktorí vlastne sú na strane obslužného personálu takéhoto riešenia u agregátora flexibility. Takže preto tie naše komplexné riešenia a preto vlastne Chceme pripravovať systémy, ktoré budú čo najviac šité takýmto, takýmto riešeniam, ktoré majú zabezpečiť ďalší rozvoj aj smerom k OZE. Ďakujem veľmi pekne.